vyhrali. Mali sme dobrý vstup do zápasu. Potom tam prišla jedna dlhá chvíľa, kde nám super nás skoro zatiahol. Tam, myslím si, že v tom druhom polčase už potom tam sme mali zase iniciatívu a návrh výkonnosti my. Teší ma, že sme dokázali reagovať na všetky obranné systémy supera. V podstate na tie hračky sme boli dobre pripravení. Mňa trošku nečakalo a prekvapilo svojim dobrým výkonom streľbou, ktorý sme čakali. Že až tak ľahko bude nám dávať goly. Takže ale je to dobrá hračka. Myslím, že super ukázala hlavne v prvom polčase. Tam aj nás dotiahol svoju kvalitu. Bol to, myslím si, že dobrý VHL zápas pre divákov. Boli tam pekné akcie. My sme mali jeden problém, že včera ochorela Mariana Rebičová, dostala chrípku. Takže tam bola otázka, kto ju zastúpi. Sadil som na Natašu, myslím si, ešte pred zápasom som